krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Insider Promovil. Skryté pozadí dění ve světě. Kápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Takže krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, tady na studiu Morava. Zdravím vás všechny do éteru a samozřejmě k vám do vašich domovů. Je tady pravidelný pořad s Petrem Insiderem, už jste se dočkali, Petr je tady na spojení, takže já ho přivítám, nechám ho, ať vás taky pozdraví a potom přečtu témy, o čem se dneska večer budeme bavit a bude to opravdu zajímavé, jako konec konců vždy. Takže ahoj Petr, jak se máš? Můžeš pozdravit naše posluchače? Tak ja zdravím nielen teba, ale takisto aj všetkých, či už pravidelných, alebo aj menej pravidelných našich poslucháčov a dúfam, že sme na tom technicky v poriadku. Technicky sme na tom v naprostém pořádku, jedeme, nahrávka nám nahrává, stierače stírají, blinkry blíkají, takže poďme na ty témata. Takže o čem se, přátelé, budeme bavit dnes? Dneska je 27.8. a já jsem už posledně byl takový natěšený, hlavně na ten poslední podtéma, protože jsem zvědavý, co na to řeknete, a já vám to teď právě můžu odtajnit a přečíst. Takže první z té trojice se má takový krásný název Nový kontext existencie jako výsledok spojení s jinou realitou. Přátelé, takže nový kontext existence jako výsledek spojení s novou realitou nebo s jinou realitou, tak to je správně. Univerzální systém vlády v novém kontextu existencie prebraný z jiné reality, takže univerzální systém vlády v novém kontextu existence přebraný z jiné reality a poslední to téma, to jsem zvědavý, co na to řeknete. Všetci si budou vďaka hybridom, crossbridom z Mjurk v novém kontextu existencie a teď pozor, přátelé, to poslední slovo, sebe rovní. Takže všichni si budou díky hybridům, crossbridům z Mjurk v novém kontextu existence rovní. Nebo jak bys je to správný překlad seberovní jako u nás rovní, abych to nesplet? Upřímně povedané, já si myslím, že se to aj v češtině a v slovenčině poví rovnako. Lebo já jsem to písal po slovensky, ale takže seberovní, jo. Zkrátka dobře, bude každý si bude prostě rovný s tím druhým, aby jsme to nekomplikovali, protože já jsem to napísal tak, ale upřímně, já jsem to písal po slovensky v nejlepším vědomí a svědomí, ale či je to tak úplně správně, nevím. V každém případě to vyplyne z té tvojí přednášky, takže tak. Přátelé, máme tady Petra, já se odmlčím a samozřejmě mu předám slovo, takže příjemný poslech vám přeju, přátelé. Tento mesiac, čiže august, nádherný výraz pre august u nás bratov Čechov, srpen, srp, čiže kozák, proste robia sa žne sa. Tento mesiac nám pokračuje, teda jeho druhé vysielanie, kde sa zaoberáme tematikou nového kontextu existencie, byť to ani nepoviem, že veľmi dôležitého, ale najdôležitejšieho, kľúčového javu, fenoménu a tým je spojenie s inou realitou. Tu som sa aj zamýšľal, že či používať výraz realita alebo kontext existencie, lebo keby som
Vyslovene, keby som sa vyslovene riadil tým, že by som naozaj hovoril iba ako kontext, ako o kontexte, inom kontexte existencie. Minule som to tak hovoril a ono je to o tom, že áno aj nie, pretože iná realita je taký, povedal by som, presnejší pojem, ktorým by sme mohli oný spomínaný kontext, iný kontext existencie, alebo nový kontext existencie definovať z toho uhla pohľadu, že naša aktuálna realita sa spája s inou realitou a týmto spojením vznikne nový kontext existencie. Niekto povie, že Ježiš Maria, však insider, nehraj sa tu toľko so slovíčkami. V tomto by som si vám dovolil, všetci, ktorí takto teraz trošku sa chytáte za hlavy, že čo to zase insider hovorí, v tomto by som si vás dovolil nejak tak troška poopraviť, pretože naozaj toto sú navonok, respektíve na prvý pohľad nie, skôr na prvé počutie sú to také naozaj nuansy, že nehrá to na nejak na prvé počutie veľkú rolu, ale naozaj spájajú sa dve reality veľmi, by som povedal, veľkou, veľmi dôležitou, veľmi podstatným kľúčovým faktorom je, že áno, u nás sa dejú veľké veci, rozumieme negatívne veci, ale vzhľadom na to, ako to zvykne prebiehať inde, to rovná sa spájanie s inými realitami, s inými časovými líniami, časovými osami, tak by som povedal, že toto je také ešte, že naozaj, že nič. To je ako taká voda. Taká hej, inde to naozaj funguje tak, akože nalejme si tvrdého, ale tak 4 panáky tvrdého, hej, tak ako sa povie domáca slivovica, čiže domáca švestková, tak 62, keď to tak ako strašne zjednodušene poviem, ale musím. A tuto ako keď dobre, no dali sme si sirupu. Hej. Naozaj, ako je to také ľudové, jednoduché, ale povedal by som najvystežnejšie možné prirovnanie, pretože ako naozaj tie časové osy, časové línie, čo neviem, či na šťastie, ale z tohto uhla pohľadu na šťastie, lebo časová osa znie až taká výhra, keď sa spájajú dve časové osy, lebo tam to výjsť môže aj nemusí, a potom už keď sú to všelijaké, hej, že čo ja viem, vesmíry, univerzá, dimenzie a tak, to zase už je príliš, taký priveľký skok, ale dve reality, keď sa spájajú a sú plus, mínus, tomu sa, hej, hovorí tá akceptovateľná tolerancia, keď je tých 20%, čiže plus 10% do plusu, 10% do mínusu, alebo ešte povedzme, že no štvrtina, čiže 12,5 plus a mínus, tak akože to je veľmi akceptovateľné a toto sa nám tu deje a výsledkom tohto spojenia bude nový kontext existencie, ktorý nemyslím si, ale som si úplne istý, absolútne, že ľudia v ňom budú spokojní. Sice no spokojní. Maximálne spokojní, tak by som to skoršie asi aj ja povedal. Ono ale tam som sa tak ako zamýšľal, že dochádza k masívnemu, že prečo to tak bude, respektíve, že prečo keď popri tom, keď dochádza k tomuto spájaniu, respektíve prepájaniu,
prečo toľko veľa ľudí, a to poviem naozaj, že je, lebo strašne veľa ľudí, nielenže z môjho okolia, ale aj takto, čo či už sú viac alebo menej známe osobnosti, alebo niekto na nejakej takej, a tým nemyslím, že príklad poviem, že celebrity, ale aj všetky biznismeni, aj štátnici, hocikto, ale aj na nejakej takej lokálnej úrovni, príklad politici alebo voľakto, a všetci sa sťažujú, dobre som ticho, nie všetci, ale skoro všetci, opisujú povedzme 80%, 70-80% rovnakú situáciu, ktorú ale nevedia oni definovať. Myslím tým nejak ako slovne. Oni, raz, dva, tri, zle hovorím, nevedia na ňu nájsť správny názov, proste ten pojem, len opisujú príznaky. A nakoniec je to kríza, teda dopracovali sme sa k tomu, že sa jedná o krízu identity. Že tí ľudia proste akoby strácali samých seba. Ono je to veľmi, niekto povie, ale vy, toto je to, čo sme my nechceli. Insider, netáraj, to je blud. Hej, akože v zmysle, že toto predsa nemôže byť to, čo nás vedie k tomu lepšiemu. No, a ja teraz vysvetlím, prečo je toto, čo nás naozaj má, ad 1, čiže poprvé má, a po druhé ad 2, čiže po druhé naozaj vedie k tomu lepšiemu. Preto, lebo ona, teda tá konkrétna, spomínaná, alebo iná realita, druhá, s ktorou sa spájame a o ktorej je reč, tam ako by sme to definovali, ty Radku, povedz. To sú všeobecne uznávaný princíp alebo všeobecne uznávané hodnoty. Môžeme ich tak pomenovať? Čo povieš? No. Ty povedz, môžeme, či? Tak teoreticky súlad s kosmickým zákonem třeba? No, nebo s řádem? Je takto. Že tie kosmické zákony nie sú iné. Ale povedzme, že my sme ich konečne pochopili správne. Respektíve tam boli pochopené správne, v tej inej realite. A tu s tým, že nám sa naozaj podarilo zhodiť, teda rozumieme, ako keď padne počítačový ani nie program, ale keď sa zosype ten systém a treba ho na novo preinštalovať, ako operačný systém v počítači, skratka, dobre, toho 26. apríla, čiže dubna, sa to naozaj o tej druhej pobede UTC, čiže Zulu, čiže to vášho času bolo 4 pobede, keď sa to podarilo, ten Matrix, že ten systém proste zhodiť, tak tí ľudia to zrazu začali chápať. A ten, ako neskutočne veľa ľudí sa pridáva a pribúda to a rastie to a je to dobré, aj tie reziduá, čiže tie také neželané efekty stále existujú, ale je to na veľmi dobrej ceste, keď zasa ako stále také tie dookola umierané, to už je taká mantra pomaly, ale veď stále je koronakríza, teda nákaza koronavírusom, veď prichádza druhá vlna a ja neviem, veď ekonomika sveta sa hrúti sama do seba a čo ja viem, masové protesty sú. No veď sú, respektíve nie, že sú, ale ono sa to aj postupom času jedno s druhým ešte nejak bude vyvrbovať, ale bude, ako ja pravím, boli, ale odišli. Čiže z tohto uhla pohľadu, aj keď ešte to nejakú dobu bude trvať, ale už je to naozaj len také, že to bude vyprchať. Proste to bude končiť. A tuto to je o tom, že tí ľudia, ktorí sa aktívne zapájajú do toho do budovania toho kolektívu, toho nového systému
alebo spôsobu by som povedal, lebo to je aj spôsob budovania systému kolektívneho vedomia a povedomia o svete a o živote. Tí ľudia si zrazu začínajú uvedomovať naozaj ako také veci, ktoré pred pár mesiacmi, no ani za život. Proste on by dal za to ten človek nie ruku do ohňa, ale hlavu na, na klad. Že proste to je blbosť, že to neexistuje, že ani za nič. A kým pred tými dvoma týždňami, alebo kedy možno 3 týždňa dozadu, keď som ešte operoval s tými staršími informáciami, to vyzeralo, nemôžem povedať prísť a povedať, že blede, ale ako že tú sieť kolektívneho vedomia a povedomia poprvé bolo treba udržovať a bolo treba na to hodne veľké množstvo vedomí, lebo vedomie je to toho jedného konkrétneho človeka, čiže množstvo vedomí ľudí a stále sa muselo to množstvo zvyšovať, aby sme mohli to nové kolektívne vedomie a povedomie o svete a o živote rozširovať. Kým predtým to bolo také bledé, proste je to úplný luxus, že proste naozaj ako behom ani nie mesiaca, nejakých 2-3 týždňov sa to všetko začína nejak meniť. A kvení k pozitívnemu, k pozitívnu, k dobru. No lebo ľudia si proste začínajú veci uvedomovať. A to je o tom, že jednoducho sú dve možnosti. Je to naozaj ako hodiť neplavca do 4-metrovej vody a on sa začne topiť, lebo v živote neplával. Ale má dve možnosti. Nevie, on nevie, ako má plávať, hej, ale nejak improvizovane začne sa hrabať, pretože no nechce sa utopiť, hej, a buď sa vyhrá, alebo sa vyhrabe, alebo sa utopí. A našťastie tuto je teda tuto došlo, alebo nastala tá prvá varianta, hej, že nejak sa tí ľudia nejak sa zmobilizovali, lebo ona tá mobilizácia bola taká postupná. Bolo to také nejaké, také, čo ja viem, také pozvoľné. A potom na prelome toho júla, augusta, čiže červenec, srpen, tam sa to proste nejak tak zlomilo. Ja som vtedy ešte operoval s tými staršími dátami pred tým dvoma týždňami a v prvom týždni, respektíve na konci prvej dekády, čiže cez tých 10 dní prvých augustových, čiže srpnových cca, tam to proste tak rúplo, hej, že proste behom pár dní a narastá to geometrickým radom, alebo začali narastať tie čísla. A ako si ty povedal, Radku, ty si to veľmi pekne povedal, že riadia sa vesmírnym, teda v inej realite, že prečo sú tam tie princípy chápania a fungovania života a sveta iné a že tá filozofia a že čo proste pre ľudí predstavuje alebo čo má inú, rozumejme, vyššiu. No, ani nie je vyššiu, to je ten problém, lebo teraz zasa hovoríme iba o tom, že iná hodnota rovná sa vyššia alebo väčšia. Že tam to neexistuje, že tam je naozaj iná hodnota alebo iná kvalita nerovná sa lepšia, horšia, ale proste iná. Inak sa definuje. A že teraz my nezačíname žiť podľa iných vesmírnych zákonov. Tie vesmírne zákony sú úplne tie isté, iba že ako by sme to zadefinovali? My sme ich jednoducho začali chápať tak, ako sa chápať majú. Čiže nazvieme to, že sme ich začali chápať správne. Pretože dovtedy sme to naše poznanie bolo limitované našim
vedomostným a znalostným aparátom. Teda povedal by som ináč. Naše myslenie, naše konanie, teda naše myslenie, naše prejavy, tým nemyslím len čo a ako kto hovoril, ale hlavne aj naše konanie bolo limitované našim znalostným a našim znalostným aparátom. No a ten sa proste rozšíril. Informačný a znalostný aparát. Respektíve nadobudol iné uhly pohľadu, by sme to asi povedali. Neviem, informačný a znalostný aparát. Pretože informácie v podstate to sú len nejaké zluky dát, ktoré odhalíte. No ale teda dáta, tak poviem. Dáta tie potom dokážete nejak dať do informácií, lebo to sú zluky dát, informácie, potom ich dáte do kontextov a tie kontexty, keď zasadíte do teda informácie v kontextoch, keď zasadíte do kontextov, vzniknú vám znalosti a potom už máte poznatky, keď tie znalosti buď áno alebo nie. Teda v zmysle, že ich overíte praxou. Tak to je ten spomínaný znalostný aparát. No a to sa jednoducho otvorilo. Že jednoducho, to tam zase použijem, už som to x razy použil, ale tu sa to jednoducho úžasne hodí. Ten tzv. Fenomén z tej opice, keď dali 100 opiciám, to boli rôzne druhy, či už opíc, poloopíc alebo primátov a dali im, boli izolovali skupinu 100 jedincov a dali im rôzne druhy, raz, dva, tri, úlohy rôzneho druhu, či už čo sa týka zručnosti, zamerané na zručnosť fyzickú, alebo ja neviem, nejaké logické, samozrejme nie nejaké zložité, ale proste nejakého logického druhu a v závislosti od toho, aké boli tie úlohy zložité, medzi 10 a 20 opicami, keď to pochopili, tak, alebo prišli na riešenie, tak to poviem, tak to trvalo dlho, veľmi, veľmi dlho z toho časového uhla pohľadu a keď na to prišli, tak tých zvyšných 80 až 90 opic to neskutočne krátko, v krátkej dobe potom to zvládli, to proste pochopili a začali to robiť. No a toto mi proste neskutočne taký luxusný, poviem, taká paralela je to pre mňa, že z tohto uhla pohľadu sa to tak nejak stalo a aj keď stále ľudia poukazujú na veľké negatívne dopady tých reziduí, čiže tých nežiaducich efektov spôsobených, teda no spôsobených zostávajúcich zo starej, z tej starej paradigmy, z toho starého kontextu existencie, z toho už minul, našťastie pre nás, minulého Matrixu. No ono je to o tom ani atomovú elektráre. Nemôžete vypnúť jedným stisknutím tlačítka, hej. To sa vypína roky. Ako sa roky stavia, tak sa roky vypína. Respektíve, keď chcete vypnúť reaktor, musíte povypínať všetky bezpečnostné systémy, hej? A potom tam stlačíte jedno tlačítko a vybuchne a máte Černobyl. Čiže aj tak sa to dá spraviť, hej? Lebo oni vlastne robili experiment a pri tom experimente nie reaktor bol zle navrhnutý. Oni robili experiment, ktorý chceli robiť za každú cenu. Hej. Technicky vzaté to bola taká nejaká súhra, že oni neboli celkom, aký výraz použijem, nielen oni, tí inžinieri, ale ani tí, ktorí ten reaktor navrhovali, nečakali, že niekto bude taký blázon. Tam boli, ja neviem, 20, 10, 15, možno 20 tých bezpečnostných prvkov.
A tí, ktorí navrhovali ten reaktor, v živote by ich nenapadlo, že niekto bude taký blázon a všetkých povypína. Hej? Tak a zasa oni, tí, čo išli robiť ten experiment, úloha bola jasná. Do toho a do toho dátumu treba vyskúšať toto a toto. Hej? No a teraz, no tak všetko povypíname. A potom to vybuchlo, to je jasné. No to je presne to isté, tie reziduá, čiže tie zostatkové efekty, oni musia byť. Pretože keby to je, pretože keby, že je to tzv. Liečba šokom, skoková zmena, no tak to nie je Černobyl, to je atomovka. Teda nie atomovka, ale hydrobomba, teda vodíková bomba. Hej? Proste to má, to už sú megatony. Car bomba, to bola sovietská bomba, tá mala myslím 60 megatón, tuším. Ak sa dobre sa pamätám však, či ako? Hle, tak tohle jsem se nikdy o to nezajímal, abych řekl pravdu, kolik megaton měla která bomba. Vím, že Bravo, Castle Bravo mal 15 megaton, čo samozrejme bola nehoda, pretože ona mala mať, myslím, nejak 5? Myslím 5, a tam sa stala proste veľká chyba. A oni to nejak tak veľmi zle vypočítali a ona bola trojnásobná. Namiesto 5 bola 15, potom mali Jenky, ten zhruba vyšiel, ten chceli okolo 11 až 12, mal cca tých 13. No a potom myslím, že bol Union, ten mal 7, tak nejak, plus, minus, čo si ja pamätám. No a pretože Sovieti chceli byť vždy, ako, neviem, by som to povedal, že väčší, lepší, alebo ja teraz neviem, tak urobili car bombu a tá mala odhadom niekde medzi 50 a 60. Takže asi tak. Takže to už by bola naozaj, že hydrobomba. Je teda hydrogénová bomba. Je to proste ako niečo ako Castle, to bola séria. Castle Hrad, ale to bola proste celá taká ich všelijaká. A Američania to robili, v 50. rokoch skúšali. Ide proste o to, že naozaj rozsah tých škôd a tých problémov, ktorá by neviem aká alebo čo bola, tak by bol naozaj, že katastrofický. To je také, no už. To som len dal ako príklad, hej, že to už by bol naozaj, že mega prúser. No a je dobré, že ľudia, ktorí sa do tohto aktívne zapojili, si to uvedomujú, alebo ja už teraz neviem. A je to dobré. Je to dobré. Myslím si. Našťastie. Hele, jenom pro upřesnění, v Nagasaki vlastně a v Hirošimě byly bomby zhruba velikosti 4 megatun. Ne, to bylo, Little Boy bol 15 kiloton a kiloton. A Fat Man bol 22 kiloton, 15 a 22, ja sa bavím rádovo o tisícoch krát silnejších, niekoľko tisíc, lebo to sú kilo a toto sú megatony,
koeficient, bacha na to. No, to je přepočtový koeficient megatun vlastně ekvivalentu TNT, že, čili trinitrotoluenu. Tak. Dobre to hovoríš, presne. Presne. Tak. Lebo všetky tieto veci akože rozmýšľame a budeme a hádam, aby sa rozumelo, to je, alebo to bolo, alebo vychádza ako merná jednotka, to môžeme volať. Hele, presne tak, pretože... To je, že koľko kilo alebo mega, ako to sú tony, čiže váha, TNT, čiže T, rýchlo. Trinitrotoluenu. Áno, povedať to už neviem od samého radosti. Áno. Jasne, je to proste mierna, je to presne, je to mierna jednotka, tak kdyby sme řekli, že nieco je v metrech nebo v centimetrech, nebo, alebo v milimetroch, alebo tak, nebo u vody je to v litrech prostě, tak je to měrná jednotka, je to prostě přepočet na ty tuny té vybušniny TNT. No. Ano. Jo. Ale to, nie o toto ide. Ide o ten princíp, že prostě by to bolo niečo zničujúce. Keby to bola skoková zmena, tak proste by to bolo ako keby naozaj, že jednoducho spustíme jadrovú vojnu. Že to by bola katastrofa. Fakt ako proste, že nejaké katastrofa nejakých takýchto apokalyptických rozmerov. Čiže ono to, že teraz sme v relatívnych prúseroch, čo ako je to pravda, to zase akože si nevravme si, že nie, je to pravda, že to tak je, ale taká je realita, no, s tým nevieme spraviť nič. Skrátka a dobré, ja toto považujem za veľký pokrok, veľký skok vpred, že ľudia sa nám takto do toho pridávajú, pripúšťajú alebo ja neviem proste ako. Áno, pripájajú, ale nerobíme, že či už ACIO alebo Murge alebo volakto, ako kde tu, ale sú to také neplánované, proste je to také spontánne. Ani to neplatíš, ani to nie, ja neviem, že na Facebooku, na YouTube, ani neviem, čo ja viem, na Twitteri alebo na Instagrame. Nehovorím, vravím, že nie je. Ale sú to také plky, že proste, že sem tam. Nie je to niečo masové, taký ten spôsob, že ide to virálne, hej, že proste valí sa to, nekontrolovateľne sa to šíri po internete teraz, alebo volačo. A to je to, čo sa mi na tom neskutočne páči, že je to od tých ľudí také od srdca, by som to povedal. Že to je také dobré, že pôvodne som myslel, že ako mal som voči tomu, bol som voči tomu taký hodne skeptický a už som si myslel, že toto nebude dobré a čo ja viem. A teraz na môj veľký podiv a na moje veľké prekvapenie to funguje, no. Ako naozaj som rád. Naozaj som rád, že to funguje. Je to takhle spontánní, chceš říct? No áno, pretože už to bolo, nevravím, že sa to, akože, že by to nešlo, alebo volačo, ale tak to pokrivkávalo a vravím si, no to takýmto štýlom, že ono to narastalo, ale keď takýmto štýlom, keď to pôjde ďalej, no ja neviem, či mi dačo stihneme, lebo proste tam išlo, respektíve, Že prečo tie reziduá, teda tie také zostatkové efekty, že prečo máme druhú vlnu a prečo toto a prečo tamto,
ono je to o tom, že tie reziduá proste musia prejsť. Čiže ak aj bude nielen druhá, ale aj tretia vlna koronavírusu, alebo ak bude naozaj nejaká vážna hospodárska kríza, ak budú protesty, teda ak neutichnú hneď. Ale je to o tom, že ono to musí prejsť. A množstvo ľudí z ničoho, nič behom, ja neviem, toho týždňa, 10 dní, čo ja viem, plus minus, si to začalo uvedomovať strašne veľa ľudí po svete. Že tak nejak akoby naraz. Hej, že a čo keď toto naozaj môže byť? Viete ľudia, že tí ľudia si to tak nejak sa zamysleli a sa k tomu nejak tak spontánne pripojili a to je to, čo hovorím hlavne. Ja som to x razy už povedal, že prestali myslieť. Teraz si poviete, že čo je to za somarina, ale oni prestali myslieť, prestali hľadať vyslovene nejaké korektné riešenie. Že proste každý sa zapojil do toho egregory, do toho egregora, toho dobra po svojom. Že ja neviem, niekto keď je veriaci, či verí, ja neviem, v teda kresťan, že v Boha, niekto v Jahveho, čiže je Žida, lebo Valá, čiže je moslim, modlí sa. Niekto je budhista, hinduista, dobre, medituje. Niekto neverí. Ale proste príklad, je tá hnusná koronakríza ľuďom, ktorí nemusia nutne byť starí, ale majú chronické diagnózy, ľuďom, ktorí aj sú starí, čiže rizikové skupiny. On nemusí nič, jak príklad poviem, že sa modliť alebo meditovať, ale ide tým ľuďom pomôcť. Príklad poviem človeku, ktorému vie a môže vybaviť, tak pomôže. Príklad je doktor, vybaví mu lepší termín, ako aby nemusel ten, ktorý človek čakať, keď dá čo má. Alebo príklad poviem, takto druhý není doktor, ale je automechanik, alebo má známeho automechanika, tak nemusí doktorovi, ale dákemu jeho známemu, alebo čo ja viem, dakomu do rodiny. A takto si tí ľudia pomáhajú, že ono to tak bolo voľakedy. Respektíve, bolo to tak stále. Ale teraz za týchto posledných pár mesiacov, čo počúvam, sa to neuveriteľne zintenzívnilo, že paradoxne tie veci, ktoré mali ľudí, zle. Mohli, pretože akože vieme, doba je zlá a všetci sú sebeckí a takéto tieto keci. A ja hovorím preto keci, lebo sú to keci, pretože strašne veľa ľudí sa začína otvárať, nie ako v zmysle, že sa otvárať, rozmýšľam, že mentálne, ale celkovo mentálne, rozumejme, srdcia otvárajú si duše a neboja sa pomáhať, ale tu je to. Bez nároku očakávania dobra. A tu je tá vec. A nemôžem povedať, že v minulosti by to tak nebolo. Ale teraz sa to za tých posledných pár mesiacov a hlavne podľa mňa preto fakt od toho, čo ja viem, 7., 8. alebo 10. augusta, čiže srpna, sa to neskutočne tí ľudia, ktorí sa zapájajú do týchto všelijakých meditácií a vecí, preto to tak narastá, pretože aj tie čísla, že človek urobí človeku dobre bez toho, že by on automaticky niečo chcel, ale on nie, že to tomu človeku povie. Teda, pardon, nepovie. On na to ani nepomyslí, ale jemu sa toho dobrého od toho druhého človeka, ktorému pomohol, dostane. Automaticky, pretože tie vesmírne zákony, ako si ty povedal, mimochodom, oni sa nezmenili. Oni, aké boli v jednom kuse furt rovnaké, také sú a tak aj zostanú. Ale my sme urobili len jednu vec. Ale, že len jednu, no o čo menšiu, že malú, ale o to podstatnejšiu. My sme ich začali konečne správne chápať. Tie vesmírne zákony. To je to, čo sa počíta. A takto vlastne, toto je tá nová, tu sa nám začínajú tie naše, teda tá naša našťastie bývalá,
realita, bývalý Matrix. Tu nám vzniká akoby zips. Zip, proste, keď to dávate dohromady a tu sa nám to začína spájať. A ja som si 100% istý, že ľudia to vedia. Vedia a vidia, oni to musia cítiť, ako proste je to o tom. Neviem, no teda možno vy si myslíte inšie dačo ľudia, ale ja to tak vnímam a hodne veľa ľudí okolo mňa to vníma presne tak isto. Že proste spravia volačo, ale to je to. On ani nepovie, ani, nie že nepovie, ale ani si nemyslí. A zrazu behom týždňa, dvoch, možno mesiaca pozerá, ak nie od toho človeka konkrétneho, tak od niekoho iného, cez ktorého, príklad poviem, že zistím, že mu je to nejaká rodina, príklad poviem, že bratranec z druhého kolena, alebo príklad poviem, že takého od švagra nejaká rodina, alebo proste volačo, alebo súd, alebo niečo také, že zistí ten človek, že aha, veď, ale ja čo som tomuto pomohol, on je s tým daným človekom nejak spojený a tá pomoc sa proste vráti. Ale to je to. Bez toho, že by si ten človek, ktorý pomáha ako prvý, na niečo nárokoval. Plus ešte to, že keď ten človek si pomyslí, že to je presne to, čo je to pravedomie a tá prvopodstata. Hej? Že ľudia sa toho tam boja, alebo no, nevedia, nechcú ísť, boja sa ísť, pretože oni si myslia, že ja chcem toto, tamto, hento a ono. Nie. Ty to dostaneš, tebe sa to zrealizuje. Ale iným spôsobom. A toto je presne ono, že proste človek sa dostane k tomu cieľu, ale okľukov. A toto bola ďalšia vec, ktorú taká obrovská stena, taký múr, taká zeď, že proste ľudia toto veľmi dlho nechceli pochopiť, nejak masovo. A vravím, posledných pár týždňov sa to veľmi, veľmi posúva. A vravím, ľudia si mákli. Proste pohli sa. Veľmi pozitívnym smerom. Ako ja som z toho nadšený, nejdem klamať. Akože. Teraz no, som čakal, že... Že niečo řeknu, že? No, čakám, áno. A ja si tady tak v tichosti uvažuji nad jednou věcí, protože pořád si přečítám tu první větu a napadla mě taková otázka, že vždycky, když se mluvilo o propojení reality, jo, tak, že docházelo třeba k nějakým těm prostě časovým paradoxům nebo k různým věcem. Jak je tohle vyřešené? Nebo jakým způsobem to bude fungovat? To teraz ale akože skús nějak upresniť. Čo ty chápeš pod pojmom časový paradox, pretože... No, predstav si, že třeba v rôznych realitách môžem existovať v rôznych podobách. Sekundu, pretože pod týmto pojmom sa dá, do tohto pojmu sa dá naozaj akože zahrnúť všeličo, tak ešte raz povedz. Mm-hmm. Takže, predstavme si reality, v ktorých prostě budou podobné postavy. To znamená třeba, řekněme to úplně, rovinu, budeme tam existovat my dva. A teďka například. Tak, a pokud se ty reality protnou, no znamená, nebo spojí, tak ve své podstatě by došlo k jako kdyby duplicitnímu jevu. A to se nějak nazývá přesně, jo, že vlastně ty jednotlivé bytosti by prostě tam existovaly dvakrát a že by docházelo k určitému jevu, ke kterému by nemělo dojít. Jo? Jestli tohle je nějak vyřešeno, nebo jestli no, to ale, nějak ale, chápeš. Ale ty si uvedom tuto věc, to se nestane, protože až se ty reality spoja, myslím tím na komplet, no tak se spoja. Bodka. Neviem, či teraz akože sa chápeme. No, to chápu, jako spoja. No, to tak... znamená, ja neviem, vždycky ty reality niekde mezi sebou fungovaly a při tom prolnutí
docházelo k určitým vlivům, anebo k určitým jevům. A taky mohly dojít, že ty paralelní existence přestaly existovat, že? Prestali, neprestali. Ešte raz, hovorím, že tu sa bude jednať, alebo sa jedná, respektíve, no, bude sa jednať. Lebo výsledok bude sa jednať, ale technicky spracúva sa to tým štýlom, že tu dôjde k takzvanému, on to nie je takzvané, ale, lebo z nášho uhla pohľadu to neexistuje. To je zase ten problém, a tu všetci budú zasa do mňa bušiť, že to je blbosť a to tak nie je. Pretože z nášho uhla pohľadu my si to nevieme predstaviť, že dôjde, alebo poviem, nastane, preto používam to slovo, ten výraz takzvaný, pretože ono reálne dochádza a na konci sa to, keď sa to spojí, tak to bude takzvané dokonalé spojenie. Tam, keď ten výsledok, keď nastane, to slovo takzvané z toho pojmu môžeme zmazať. Tu musíme to slovo takzvané použiť preto, lebo tu si to jednoducho nevieme predstaviť. To je ako príklad poviem ako singularita, že v kuse musí byť dualita, že musí byť dobro a zlo, že musí byť muž a žena a neviem proste všetky tieto veci. Čo ja nevravím, že nebude tam existovať. Ale jednoducho, že nebude to taký... Nebudú sa jednať o také elementárne rozpory, rozbroje, či neviem, ako ich mám teraz nazvať. No vieš, čo myslím proste. A toto je tá vec, že tu, keď sa bavíme v tomto kontexte, musím použiť výraz takzvaný. Tam to takzvané dokonalé spojenie. Keď sa ocitneme tam na konci tej premeny, tej transformácie, pretože to spojenie samo o sebe nebude, ono je spojením, ale z uhla pohľadu, či už ich, či už nášho, sa jedná vlastne nie o spojenie, ale o transformáciu. Technicky vzaté je to tak. Jasne. A z ich uhla pohľadu to problém nie je. To rovná sa to spojenie. Ale čiže oni používajú dokonalé spojenie. U nás musíme použiť výraz takzvané dokonalé spojenie, pretože chceme, nechceme, žiaľ, u nás dokonale nie je nič. Preto príklad poviem, existujú, a čo ja viem, hej, druhy alebo značky, a teraz vyber si, čo ja viem, elektroniky sú, mobily sú, televízory, čo ja viem, nejaké rádia, alebo hi-fi, audiokomponenty, máš rôznych výrobcov, nábytkov, máš čo? Auta, pretože keby bolo jedno také, ktoré je najlepšie, tak sa vyrába jedno. Bodka. Hej? Alebo po prípade, hej, že ja neviem, že auta, že je, jedno je na, ako poviem, pre rodinu, jedno je do mesta, jedno je napríklad do terénu a takéto veci, ale viacej sa robiť nebude. Len jedna značka, jeden model. Ale neexistuje, rozumieš ma, že neexistuje dokonale. Preto je to vždy niečo má svoje plusy, niečo má svoje mínusy. Tam v tomto smere problém nemajú. Je to o, áno, majú viac značiek a viac modelov, ale je to čisto o z toho uhla pohľadu, že ľudia majú vkus. Ale tam nepotrebujú nejak nutne riešiť tieto veci. Tam. Jasne. Tam niekde. Budeme ešte chvilku napínať. Dobře, máme za 10 první hodinu a to sme teprve u prvního... Kurátor, počúvaj, že šupneme túto pesničku. Či no, ako? Ja som si říkal, ať zvládnem, pretože máme ešte dvě témy. Ako, ale to... vieš čo, ja to nejak akože neriešim, to bude tak akurát za tú hodinu 50 alebo no, hodinu. No teďka počkej, ako jak začneme to druhé pod téma, tak to ťa zahrám. Ne, ježiš, ja som, nerieš, ja som myslel za, nie hodinu 50, ja som myslel za 40
5 minut, než je zima. OK, dáme si přátelé dneska motorkářskou věc od ZZ Top, tak pojďme. Tak přátelé, slyšeli jste telefon, slyšeli jste písničku, můžete samozřejmě nám do živého vysílání zavolat. A my budeme pokračovat dál v těchto tématech, budeme se snažit vám to vysvětlit, protože teď jsme se právě s Petrem bavili o přestávce, jsme to vyplnili a jsme říkali, že pro tyto věci právě nejsou třeba měrné jednotky, nebo nedá se to k ničemu přirovnat. Proto se to tak těžce vysvětluje, těžce se to předkládá tak, aby to někdo pochopil, protože se to nedá s ničím srovnat, jo? Z běžného světa chápání našeho, že jo? Je pravda. Není veľa ľudí, zasa bude takých, poviem, až otrávených, až odpudených, keď si prečítajú, respektíve keď začnem rozoberať prostrednú tému, zaoberajúcu sa univerzálnym systémom vlády v novom kontexte existencie, ktorý je navyše prebratý z inej reality. No, tu by som nepovedal celkom, že úplne prebratý. Bude to viac, niečo bude aj odtiaľto, ale takých 70-80% bude tam odtiaľ, z inokade. A toto je taká vec, ktorá, som to hovoril už aj minule, že no veď ale aký univerzálny systém vlády. Ono si treba uvedomiť, že aj dneska máme v rámci národných štátov nejaké veľké, neviem, nazvime ich provincie alebo volačo. Príklad poviem, v USA majú štáty, v Kanade provincie, v Rusku, no tak tam je to, tam majú štáty, republiky, oblasti, rôzne druhy autonómii. Príklad Rakúsko, Nemecko, spolkové krajiny, Francúzsko, takisto oblasti, Španieli, deto. Británia ani nehovorím. V Austrálii tiež sú štáty. Čiže niečo v tomto štýle to bude, ale ono sa to bude, povedzme tak, že deliť, že bude jedna veľká vláda pre konkrétny štát, ktorá bude mať rozdelegované povinnosti ten štát nejakým spôsobom riadiť. Teda nie štát, ale povedzme, som to povedal, krajinu. Neviem, či sa chápeme, že bude to plus, mínus, drobné vyzerať rovnako, ale bude nejaká taká kontinentálna vláda, povedzme, že v Afrike, v Európe bude a tak, ktorá ale bude formou zdieľanej vlády. Zdieľaná vláda to znamená, že každá krajina bude mať svoj hlas a ten hlas bude alebo nebude mať váhu. Bude alebo nebude rovná sa, bude alebo nebude mať váhu, zle hovorím. Bude mať váhu podľa toho, či to tá, ktorá krajina bude alebo nebude chcieť prijať. Zle som sa vyjadril. Bude alebo nebude mať váhu. Bude mať váhu pri možnosti a schopnosti akceptovať ten, ktorý, neviem, či právny problém, ale nazvem to proste nejaký zákon alebo návrh nejakého riešenia. Čiže keď príklad poviem Slovensko alebo Česko, niečo podobné ako je Európska únia, si postavia hlavu a nebudeme, no tak nebudeme. Ani za toho, za toho a hotovo. To je to, že príklad teraz, lebo niekto povie, no veď, ale to je najrýchlejšia cesta do pekla, to je federácia. Ale tam ide o to, že príklad poviem, teraz to funguje tak, v Európskej únii, bavím sa konkrétne o európskom priestore, že veľké štáty, a reálne sa to deje, že malé štáty si môžu postaviť hlavu, lebo majú na to legitímne právo, a teraz je to, teraz tu začína, ako ja vravím, začína pritvrdzuje muzika, tvrdne muzika, lenže keďže veľké krajiny typu Nemecko, Francúzsko a títo s výkonnými, alebo aj menšie, ale výkonné ekonomiky, čiže typu Holandsko, Belgicko a tak, no tak proste povedať, dobre, no tak nedostanete. Eurofondy nebudú. A v tomto novom systéme
týchto združených kolektívnych vlád to jednoducho nebude možné. Pretože bude určitá spoločná kasa a z tej kasy to bude rovnomerne distribuované. Čiže príklad poviem, tí, ktorí sa do toho nevyznajú alebo ich to nezaujíma, ja sa priznám bez hanby, ja sa tiež celkom na 100% neorientujem v eurofondoch, ale viem, ako to funguje napríklad v Austrálii, ako to funguje v Spojených štátoch v Kanade. Teda v USA, v Kanade a tak. Že jednoducho, keď niekto robil problémy, čo sa týka prijatia určitých zákonov celoplošných, pretože napríklad USA, Kanada, Austrália, oni majú málo spoločných zákonov, ktoré jednoznačne platia pre celé územie, ale ak sa jednalo o určité naozaj že striktné a jednoznačné zákony, musel byť celoplošný konsenzus. No a ak si niekto postavil hlavu a príliš sa mancoval, ako u nás na Slovensku hovoríme, čiže proste ak príliš robil caviky, problémy, no tak zrazu prestal, pretože mu bolo pohrozené, že nedostane také a hen také peniaze, že mu budú odobraté hen také a onaké právomoci. Hej? Tomu štátu alebo tej oblasti. V tomto novom kontexte univerzálnom, hovorí sa mu univerzálny systém vlády alebo aj zdieľaný, ale oficiálny názov to môžem prezradiť. Oficiálny názov je alebo bude univerzálny systém vlády. To nebude možné. Čiže nebude môcť byť na základe toho, že má niekto iný názor, ako je názor väčšiny, len preto, že ten názor je iný, nebude môcť byť označený napríklad za euroskeptika. Pretože to tak je v rámci europriestoru. Alebo federálneho skeptika, ako to bolo v USA častokrát, lebo niekto niečo nechcel, si povedali, že nie, a hneď začali ich škrtať, stopovať. Čiže ten princíp je veľmi je veľmi podobný. No a toto tam jednoducho nebude. Ako viem, že z tohto uhla pohľadu, ktorý tu teraz máme, to znie príliš idealisticky, povedal by som až utopisticky, ale tak to proste bude. Univerzálny systém vlády, tak to bude fungovať. A takisto ľudia budú šťastní a spokojní týmto v podstate tak nejak možno až by som povedal, príliš skoro načnem aj tretiu tému, ktorá sa bude zaoberať tým, že všetci ľudia si budú vďaka hybridom a crossbreedom zmiurť, čiže to je tí, ktorí by nejak mali centrálne zastrešovať komplet celú vládu. Monarch Umbrella Refugee Group, čiže skupina zachránených z Monarchu a Umbrelly, že si budú neviem, či rovný alebo seberovný, to sme sa akurát na začiatku programu, teda vysielania bavili, že či hej, či nie, teda to slovo, že či rovný alebo seberovný. No presne o tom toto je. Že bude zdieľaná ekonomika v univerzálnom systéme vlády, to znamená, že nebude, samozrejme, že budú ľudia bohatší a chudobnejší. Toto sa zasa akože odstrániť nebude dať, ale určite sa dokončí táto zmena, táto transformácia, určite to nebude trpieť nejakou takouto ultra katastrofou ako tu, že proste máme tu kdeže percento, možno desatinu alebo stotinu promilé ľudí, ktorí sa obklopili neskutočnou mamonou, teda bohatstvom a konexiami a mocou, a sú to ľudia, teda tí oni, hej, z angličtiny they, the hierarchy enslaving you, čiže hierarchia, ktorá nás otročuje,
Hej, ľudia zo zákulisných zaujímavých mocenských skupín typu sionisti, lionisti, ilumináti, rotariáni, P2, rímsky klub, Bilderberg a podobne. Hej, ako neviem teda do akej miery je aktuálne teda respektíve kedy bol natočený, mám myslím nejakých ak nie 5, tak minimálne 3 alebo 4 série, potuším 10 či 12 dielov. Why Poverty, čiže prečo chudoba? Why Poverty je to v angličtine. Je to dostupné na YouTube, ak nie v češtine, tak s českými titulkami minimálne. A v tom dokumente konkrétne bolo, teda odznelo také číslo, že 400 najbohatších Američanov, ja viem, že zase sa bavíme o USA, ale pre predstavu, aby to bola taká ilustrácia, že o čom sa bavíme, že 400 najbohatších Američanov má alebo vlastní viac ako polovicu amerického majetku. Všetkého. A to je proste špatne, to je celé zlé. Pretože to je to ego, ktoré je nenasýtené, ale to je nie, že nenasýtené. Ono je nenasýtné. Toto sú tie veci, ktoré sú spojené so... No, pardon, zle. Zle hovorím. Ktoré boli spojené so starými konštruktmi existencie, starými metrixmi, starými mindsetmi, čiže mentálnymi konštruktmi myslenia, videnia, chápania života a sveta, ktoré sa, vravím ešte raz, oni sa nevytratili... takto, že len tak, že proste vypol som vypínač a zhaslo svetlo, ale postupne sa to z ľudí ten egoizmus, tá sebeckosť sa postupne z ľudí vytráca a ja to aj vidím. Hej? A zdieľaná ekonomika, ja neviem, že naozaj, že proste, že nadriadený a nielen, že priamy, ale nadriadený vášho nadriadeného proste dostane niečo, nejakú odmenu alebo dosiahne určitý úspech v biznise, proste v podnikaní. Ale bude to toľko, že aj keby rozdal polovicu alebo dve tretiny, tak je spokojný. A svojim podriadeným, všetkým. A preto tam nebude existovať nič, presne tak, ako to je v tej realite iné, kde ja som pravidelne, aj teraz tam chodievam, ale už menej. V minulosti som tam chodieval veľmi často, ako ja hovorím, ako na klavír. Že tam naozaj, áno, sú tam ľudia, ktorí majú trebárs dvoj- alebo trojizbové byty, ale nie je to tak. Príklad poviem, že má dve alebo tri deti a teraz má chlapca a dievča, no, tak nemôžu mať, asi je, že nemôžu mať jednu detskú izbu, to by bol problém. Takže nie je tam takýto problém. Nemajú, keď je žena muž, robia na opačnom konci mesta alebo v inom meste, no tak nemajú jedno alebo dve, ale dve autá. Ale jednoducho ide o to, že každý má čo jesť, každý má čo piť, všetci majú kde bývať. Ale čiže tieto základné veci sú pokryté. Základné veci, základné potreby. Ale ďalšia vec. To, že niekto sa vozí v pole, VW, Volkswagen Polo, alebo Škodovka Fabia, alebo Octavia, jedna vec, ale nezávidí. Nezávidí tomu 3 alebo 4 bloky ďalej, že ten má veľkú vilu a jeden má veľkého bavoráka a druhý ďalší Mercedesa. Proste ľudia si nezávidia. Pretože to zoberú tak, že dobre, tak buď som sa mal lepšie učiť, hej, že objektívne si prizná, buď som na to nemal, alebo som síce na to mal, ale bol som lajdak, flákal som to, mal som sa lepšie učiť. Alebo, a do frasa, čo by som mohol spraviť preto, aby som sa mal tak isto dobre, ako tamten človek, ale on mu nezavidí. On začne rozmýšľať. Proste, úspešní ľudia nie sú terčom závisti, v tej inej realite nie sú terčom závisti, ale terčom teda závisti iných ľudí, aby som dokončil myšlienku, ale terčom, nie terčom,
predmetom inšpirácie pre ostatných ľudí, lebo terčom inšpirácie nie, to tá veta nedáva zmysel. A o tom toto je. Proste to chápanie toho života a sveta, to je ako proste, to je neskutočné niečo. A keď si to zoberiem, že naozaj tam nie je chudoba, tam nie sú ľudia, ktorí makajú jak šrouby 16-18 hodín denne, 16-18 hodín dennodenne, 7 dní v týždni za dolár denne, alebo krajec suchého chleba a pohár vody. Hej. Proste tam to neexistuje. Neexistuje chudoba v Ázii, neexistuje chudoba v Afrike, v Latinskej Amerike. Nie je to. Dobre, povedzme, že tí ľudia nemajú takú vysokú životnú úroveň, ja som ticho. Ale nie sú chudobní. Proste ako to. A toto je to, čo sa mi na tom neskutočne páči, že jednoducho ľudia sa snažia a všetci sú spokojní. Dokonca ešte aj v tých bývalých koloniálnych krajinách, ktoré technicky áno, sú kolónie, ale ani tam nie je tá chudoba. Myslím tým všelijaké tie ostrovy v Atlantickom, Indickom oceáne a v Pacifiku. Proste nie je tam tá chudoba. Áno, ten životný štandard je nižší, ale nie je to tam proste také, že totálna katastrofa, bordel a neviem čo. Dokonca ani ten socializmus, ktorý bol nejaký, bol úplne iný, ten kontext, ktorý bol a ako bol alebo nebol Sovietsky zväz, nie, nebol, ale je tam určitý štýl, určitá zóna toho socializmu. A paradoxne v tom socializme, teraz asi poviete, že táram, ale Slovania sa v tom kontexte existenciu majú najlepšie. Úplne vážne. A z jedného jednoduchého a prostého dôvodu. No, pardon, z dvoch. Z dvoch, opravujem sa. Máme najlepšie mozgy, to znamená ako ľudí, ktorí objektívne vzaté sú nadaní všestranne, čo sa týka či už všetkých možných alebo nemožných vedných disciplín, ale aj umenia. To je jedna strana veci, prvý aspekt. A ak treba, tak sa nebojíme máknuť. Čiže nebojíme sa ani fyzickej práce. Čiže chceme, nechceme, keď sa tam dostaneme, tak budeme veľmi prekvapení. No, pardon, ešte by som povedal, Aziati, tí sú tak cca rovnako. Lebo ako z dnešného uhla pohľadu, a Ježiš Maria, však Číňanov je veľa a ako makajú, to som prekvapený, že áno, dobre, zle, opravujem sa. Číňania, to je nie len Číňania, ale proste celá tá časť Ázie, kde sú, poviem, šikmo oký žltí, tak tí sú cca na našej úrovni. Ale vyššie nejak, že znateľne vyššie určite nie. Tak my sme tak cca na rovnako. A to nie je preto, že som nejaký taký, že som Slovák, alebo že som rád, že sme žili spolu v jednej zemi, teda v jednej krajine 70 rokov, alebo že bijem sa tu do prs za to, že som pán Slav, čiže človek, ktorý nejak na úkor všetkého a všetkých ostatných preferuje slovanské národy. Hovorím, čo som videl, čo som skúsil, čo som zažil. Dokonca aj centrálna vláda, úplne komplet všetkého, v tej inej, druhej realite, do našej rasy vložila najväčšiu dôveru. Čo som bol teda akože hodne prekvapený. Teraz Radek sa určite usmieva, ale ťa svrbí jazyk, že? Ale ne. Nie až tak. Ne. Ja pořád som zvedavý, až zabrousíš úplne do té podstaty, tak pak to přijde.
No, ja hovorím o tom, že proste, a poviem to tak, lebo nemôžem to tu zase až tak úplne nahlas povedať, že tá oná realita, teda tá druhá, iná, je stojí na princípe, o ktorom je no ako by sme to povedali, Radek, hovoriť zakázané, alebo sa nesmie hovoriť? Hele, ja si myslím, že je to, tak jak mluvíš o těch stupních toho poznání, tak je to prohlášeno jako... já se do toho nechci zapřát, já chápu, proč to řek. Teď to necháš na mě. Nie, počkaj, zastavím tě. Já chcem, aby si to ty povedal, protože nie, že tě vyzývám, ale... Rozmýšľam, ako to povedať tak, aby sme neboli napadnutelní z nejakého toho, povedzme to na rovinu, trestnoprávneho uhla pohľadu. Asi chápeš, prečo? Hej, to rovnostársky spravedlivý systém? Áno, vieš čo, áno, dobre, toto si, vieš čo, hej. Pekne si z toho vyklúčkoval. Áno. No nie, počkaj, ale my sa smejeme, ale teda my sa nesmejeme, že sa vysmievame z našich vlastných tvrdení, ale prúser je v tom, že určitú veľmi dôležitú udalosť kľúčovú, ona sa tá kľúčová udalosť v tej druhej realite tak úplne, že zvrtla. Na lopatkách bola iná strana tej celej tej udalosti a potom to nejak tak ako dopadlo tak, že keby o tom začnem hovoriť nahlas tu na, tak proste tomu nikto neuverí. Asi typujem. Čo? Či? Asi zrejme otázka spíš ani není, ako kdyby, že by človek musel pojmenovať, co to je. Ale kam až došli, jo? Spíš tohleto je důležité, protože my máme určité v sobě zafixované vzory, že já nevím, kdyby jsme třeba zůstali v tom socialismu, s kterým jsme se rozloučili v tom 89. roku, tak dneska by jsme třeba dopadli takhle, jo? Kdyby se na prostě, výklad, jo? A je to nějaký podsunutý vzorec, že takhle to prostě musí být. Ale muselo by to skutečně takhle být, nebo nemohlo, pokud by ty okolnosti byly prostě jiné, tak představme si třeba jednu takovou věc, že by se odtajnili, já nevím, volné energie, že by prostě ta Česká republika nebyla závislá na ropě, nebyla by závislá na zemním plynu a podobně. Já tě zastavím tu na, prepaž, já tě zastavím. Československý tým expertov, spolupracujúcich, povedať to nie v modradosti, a nie je to ani rok, ani dva, a proste oni boli vyhrážaní, teda bolo sa im vyhrážané smrťou, ja ich poznám osobne, nehovorím všetkých, ale skoro všetkých, prišli na to, ako z ľubovoľne, teda nekonečného množstva krát recyklovateľného vzduchu, z ktorého izoluješ kyslík, izoluješ vodík, čiže proste máš, teda zle hovorím, izoluješ kyslík, pridáš vodík, ale čiže máš krásne štandardne máš vodnú paru, ktorú zmiešaš s vodou, a čistým produktom je zasa vodná para, tak máš reaktor na voľnú energiu. A tí ľudia to proste nemôžu posunúť, pretože im bolo vyhrážené smrťou x krát. Napríklad. No? Napríklad, hej, že máš proste z tohto, z kyslíka, z... zo vzduchu izoluješ kyslík, pridáš k tomu trochu vodíka, máš vodu, respektíve vodnú paru, vodíkový reaktor, hotovo.
ale nie, nie nejaké tie šialené ako pri vodíkových autách, ale úplne voľná bežná energia. A teraz ja som sa tak zamýšľal nad tým, že čo by sa stalo, ako si ty povedal, keby určité vojnové konflikty vyhrali iné strany vojnových konfliktov, ktoré by navyše vzhľadom k tomu, že v tých iných realitách sa neodohrali také šialené veci počas tých vojen, nemuseli byť tak demonizované, ako dnes demonizované sú v tejto našej realite. Ako by to asi dopadlo? Čo? Už asi mnohí ľudia už asi tušia. Však... No jasně, jako já mám tu nevýhodu, že jsem v té realitě nebyl, to znamená, já můžu čerpat jenom z toho, co jsem se dozvěděl od tebe a musíme si, já vždycky říkám, ti, kdo byli, ti ví a všichni ostatní si musí nějaký čas počkat ještě, no. Ano, já len prostě hovorím, že tam, len to je to, že prostě tu sa o tom ani nesmí hovoriť, protože ani komunizmus technicky vzaté nemôžeš propagovať. No jasne. Ale ono je to, o čem ty vždycky mluvíš, jo? Proste o tom dej. To znamená, kdyby tady nebyla, ono to není jenom hierarchie, ktorá ťa zotročí, ale to je hierarchie, ktorá ti zároveň nedovolí použít právě třeba tyto věci. Ekologicky naprosto čisté energie, které nebudou zatěžovat životní prostředí, ale které budou natolik dostupné, že potom si řekneš, představ si takový ostrovní systém, kde by si měl jakoukoliv, kdyby jsi neměl problém s energií, takže kdyby si chtěl skleník, který bude celý rok vytápěný, budou tam čerpadla, které ti prostě budou zavlažovat automaticky všechno a všechno, za to nedáš ani korunu, protože za tu energii myslím, jo? Tak, já rozumím. Tak ti bude, tak spousta lidí prostě bude, řeknou si, dobře, já chci žít třeba zdravým životním stylem, tak se bude pěstovat naprosto čistou, nezávadnou prostě zeleninu a nebo potraviny, které a nebudou... A ovocí a věci, jasné. No. A teď s tím budou samozřejmě přebytky budou prodávat nebo budou poskytovat zase lidem, kteří díky této energii si pořídí třeba, vem si dneska v oblasti 3D tisku, když si dneska vytiskneš dům nebo celé auto nebo já nevím, prostě cokoliv, další tiskárnu. Svalí. No, anebo relativně začneš tisknout z hmoty, anebo z různých plazem a podobně, celé orgány. To znamená, že diagnostika, všechno by se obrátilo možná úplně jinak, než na co jsme zvyklí. Prostě zkrátka by jsme přišli a opravdu lékař by nám neimplementoval nebo neplomboval zuby nebo něco, ale skutečně by nám prostě dal nějaký zárodek, který by geneticky upravil ten zub tak, nebo by ten zvrat toho, že se nám kazí, by takhle obrátil, že prostě ten zub by nám dorost, protože v řecké mytologii byly běžně vlastně určité bytosti, kterým dorůstaly končetiny, dorůstaly jim, to je všechno jenom ztracená věda, jo? Vtip je v tom, jako si povedal, že to nebyla no, jako to povím. Bola to mytológia, ale... ako to poviem? Bola aj nebola to mytológia teraz, neviem, ako to mám povedať. Nie. Lebo ono technicky to bola mytológia, ale... vychádzalo to, ako si ty povedal, z poznatkov stratenej vedy, ale to je to, ktorá bola zámerne stratená. Zámerne. Pretože museli byť, teda vznikali skupiny, ktoré si, ako si hovoril už vtedy, ktoré si nárokovali, uzurpovali si samovoľne, samozvane patent na nadvládu a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ale to je to, pretože ale to je zase ten problém, že je, teda je, bolo už od pradávna bolo strašne veľa ľudí,
ktorí boli, a ja nepoviem slovo leniví, ale pohodlní na to, aby používali tomu, to, čomu sa hovorí schopnosť kritického myslenia, zdravého vlastného úsudku, že proste on si povie, a na čo ja do frasa by som si mal, alebo mala s takýmito vecami zaťažovať hlavu, nech mi to proste niekto podá ako nejakú hotovú vec, alebo na nepoviem hotovú, alebo viac menej hotovú vec, ja si, čo si o tom pomyslím, hotovo. A akože bodka, koniec príbehu. A tu, v tomto momente, keď sa tento názor začal masovo rozširovať, v tomto momente nás oni, tí zotročovatelia, nás dostali. V tomto momente vznikol celý ten prúser, ktorý, kvôli ktorému sa to teraz takto domrvilo. S tým asi budeš súhlasiť, že? No, já jsem toho, já si totiž myslím, že vůbec v celé té naší, pokud bychom mohli to nazvat jako naší realitou, to znamená, ať ten systém, v kterém jsme žili, já nevím, do těch svých x let, nebo teďka ten systém, v kterém žijeme v současné době, tak všechny ty systémy kopírujou určitý styl vládnutí, protože vždycky jde o to ovládat ty lidi a ta svoboda, totiž svoboda a nezávislost vzniká právě třeba i tou energetickou nezávislostí, potravinovou nezávislostí. Představte si, že byste měli neomezený přístup k energii, neomezený přístup k potravinám. Ale voľnej, ja ťa zastavím, voľnej energii. No jasne. No počkaj, ale by si to Řeknu to obecně, jo? Je to jedno jaký. Já jenom tím chci vyslovit, že ten člověk, který by nebyl svázaný tím, že musí něco udělat, aby dostal za to finanční prostředky a za to si koupil energii, nebo za to si koupil potraviny a podobně, tak ten člověk by se stal nezávislým na systému. Nezávislým na systému znamená svobodným a v tu ránu neovladatelným, nebo prostě někdo by mu prostě řekl, hele, ale musíš tohle, jo, to takhle to prostě chodí, tak, a on by řekl, ale nemusím, jo, jako já to nepotřebuju prostě, a každý by se rozhodoval podle toho, co by bylo v rámci jeho svědomí a vědomí, a od toho systému by se odříznul, protože ten systém si vytváří umělou závislost. Tak jak drogoví dealeři prostě rozdají ty drogy těm dětem třeba před školou. Zadarmo. A vytvoří si vlastně tu budoucí síť těch lidí, kteří to budou nakupovat, až se stanou závislými. Tak stejně tak si myslím, že v tom současném systému jsou nám podsouvána určitá pravidla, která musíme chodit do práce, musíme nakupovat energie. Ale počkej, já tě zastavím. Ale to je to. Nie od školy, ešte ako od školky, kámo. Keď to dostávaš taký podprach od furt, to sa potom nečuduj, že tí ľudia sú zmagorení. No tak, ja víš co, ja už ani neříkam, že sú zmagorení, pretože, anebo že sme zmagorení. Pretože my vlastne za to nemôžem. To je nieco, co na nás je tady páchano zlo, s prominutím, jo? No, lebo keď ty to bereš tak, že to tak má byť, pretože ty nevieš iné, ty nepoznáš iné vlastne, tak ty vlastne ani nevieš čo ako. Jasne, ty v tom klidne môžeš byť spokojený ty nepoznáš tú alternatívu, alebo ty, ja, proste hocikdo. A toto je to, že bude univerzálna vláda, zdieľaná ekonomika, zdieľané, a to je to, financie, ktoré ale nebudú kryté zlatom, inými drahými kovmi, ale jednou vecou. A ja som si istý, že znalci histórie už asi vedia, ktoré obdobie histórie mám na mysli a ktorú nie až tak veľmi dlho existujúcu krajinu mám na mysli, kde
Jednotka meny bola krytá časovou jednotkou práce. Tí, ktorí poznajú, tak vedia. Však. Hele, a ja nevím normálne. Ale, fakt? No, ako, asi sem, teďka si sedím na vedení. No, jedna neaž tak dlhotrvajúca krajina v 20. storočí mala jednotku, ktorá bola v čase ich najväčšieho vrcholu tej krajiny, mala najvyššiu hodnotu na svete, kurz voči iným krajinám. A bolo to preto, pretože nebola krytá zlatom, platinou, zlatom, striebrom, meďou alebo platinou, ale bola krytá jednotkou práce. Čiže to, čo reálne je, pretože napríklad ja neviem, máme zlato, predstavme si, je to drahý kov. Hele, myslíš tým rímskou marku? To si povedal ty. Ja sa ti ptám. Pretože zoberte si, ľudia, zlato. Áno, máš pravdu, bola to rímska marka. Pretože zoberte si, ľudia, všetci si proste máme za vzor, prvé, čo vás napadne, alebo väčšina ľudí, keď sa povie drahý kov, je zlato. A predstavte si takú vec, že by nastala globálna katastrofa, z akého druhu je iná vec. Ale zrazu by bolo, že by bolo dosť vody, ale veľmi málo k takej, ktorá by sa dala piť. Zlato by sme mohli... Nič. Bolo by zlato, by nemalo cenu. Najväčšiu cenu by bola malá zdravotne nezávadná pitná voda. Ináč to Hrysko Markov si mal pravdu. To si nevedel? Ne, nevedel, čoveče, ale ne, mě to napadlo potom, jako já jsem tak nad tím uvažoval pořád, jo, a tak mi to střelilo do hlavy, tak jsem si říkal, hele, zkusím to, maximálně se netrefím. A tam to bylo tak, že tam to bylo přesně vypočítané, že to nemusí být hodina, ale jednotka. Čiže príklad poviem, že koľko ľudí sa podieľa na výrobe niečoho, koľko energie, či už elektrickej, tepelnej, alebo akej sa spotrebuje, koľko ľudí pri tom musí byť. Akú vydajú fyzickú, mentálnu, neviem akú prácu. A o tom toto je. Hele, mě stejně mě jako uchvacuje jedna věc, nebo překvapuje, že no. Když se člověk podívá na to Německo, jo, jak vlastně první světová válka, prostě průšvih jak mraky, jo, oni se z toho zhrabali, jo, byla tam obrovská chudoba, a podívej se třeba teď, prostě technologicky, zase ti Němci prostě se z toho dostali a zase se dostali na nějakou úroveň. No, já jsem zvědavý, já si myslím, že teďka v současné době, když je, to Německo je jako takovým způsobem, jak to říct, obsazované jinou mentalitou, takže teprve teď se podaří jako to Německo dostat na kolena, protože ti inženýři jako z té Afriky, kteří tam přijeli, a učitelé a doktoři, tak věřím tomu, že ti to jako takhle dál neposunou, jako jo, technologicky. To by si bol dosť prekvapený. Oni to práve že spravili kvôli tomu, pretože potrebujú zmiešať gény. No, ako to mi bolo jasné, ono celkově tá... Technicky už v 60. rokoch, keď prišlo, neviem, koľko ich je tam teraz, o 15 miliónov Turkov, dokopy teraz cca. A ide o to proste, že veľa ľudí vraví, že sú takí a onakí, ale jednoducho oni to potrebovali, pretože ten rozmach bol príliš veľký na to a jednoducho neboli tam ľudia. Čiže je ako proste teraz prísť a tvrdiť, že Nemci sú akože rasisti. To som neříkal, ja som... Nie, ja hovorím o tom, že proste to, čo bolo vtedy, tá paradigma sa zmazala, pretože... Lebo oni potrebovali tých ľudí. Neviem, no potom proč mi potom, když to tak vezmeš, tak potom, když Hitler vlastně měl ten program,
třeba těch čistých rodin, prostě tu čistou arijskou rasu, když prosazoval, tak to bylo vlastně úplně jiným směrem to šlo, protože tam se to spíš chtělo čistit, jako jo. Myslím, že už tenkrát třeba ti genoví inženýři přicházeli na to, že je to velký průšvih, že to bude, ta čistá arijská rasa? Nielen arijská, hociaká. Dokonca keď si zoberieš aj tých Aziatov, ktorých dobre, tak tých národov a národností je veľa aj v rámci Číny. Je to jedno. Keď by akože ten princíp bol sam stejný, keď ich začneš totok medzi sebou krížiť, dostaneš degenerátov, rozumieš ma? Prečo napríklad Norsko, čo je okrajová krajina, hore úplne, poviem, na hranici Európy, v prepočte na obyvateľa tam mali najviac degenerátov na svete. Pretože ich bolo strašne málo na relatívne veľkom území, ale oni sa potom začali nejak tak ako dávať dokopy, no, ale tie gény už nie... No, vieš, čo myslím? Už jo, nieco takového, to, co bylo třeba u tých šlechtických rodů, že? No, to. Že normálne proste ako... chodili unášať mladé dievčatá z dedín, pretože tá krv sa musela zmiešať. Pretože keby, že nie, tak katastrofa. Hej? A keď si to zoberieš, že v tej inej realite oni nad seba dokázali povýšiť Slovanov, ktorí tu boli braní intermenšen, čiže pod ľudia. Čo akože tam to bolo ináč. No vidíš to. Čo? No počúvam, ak si slova, čo povedať. Ne, ja som jenom tak ako... Víš co, bol to zajímavá myšlenka, protože spousta i Čechů, že my sme takový trošku, máme to národní cítění a že z tohohle z toho genetického úhlu jsem uvažoval, jestli právě třeba ti Slované, protože Slované si hlídali čistotu krve dost silně, tak jestli právě proto třeba ti Slované se trošku nevytratili, jo? Že díky tomu... A to jsem byl, prepáč, že ti skáčem do reči, tam to akurát je naopak, že... To som bol ešte akože dosť ja osobne prekvapený, keď som sa tam vyskytol, to môžem povedať už teraz, môžem určité veci povedať, že tam v tých územiach obďaleč, kde, lebo príklad také Rusko, no tak zabezpeč to v tom Rusku. To je katastrofa, to sa nedá. Lebo to je obrovské, to je veľké jak svíňa, jak prasa, rozumieš ma. Tak paradoxne ti Nemci im ešte pomáhali, že by sa tam nemiešali s inýma. Jakože s tými azijskými a neviem akými kmeňmi. A hodne si ich oni práve že do Nemecka napúšťali. Tam Turci neboli. Alebo kadejakí ako Arabi a neviem kto. Tam práve že do Nemecka ešte brali našich. No, Slovákov, čiže vašich Čechov, Poliakov, tam bolo hodne toto domiešané. Jasne, tak slovanských národů, no. No, ale akože o tom ide, vieš, že proste, že dokázali to. Že len tam to je o tom, že tam boli aj tie pasívne útoky, tam proste neboli zničené mestá, rozumieš, tam nebolo, ja neviem, tam neboli milióny zomretých ľudí, tam neboli napríklad koncentračné tábory, príklad, poviem. Tam to nebolo. Čo bolo špatne, to je pravda, že sa robili experimenty, ale zasa no, bolo alebo nebolo. To bolo i takí ľudia, vieš, že on sa chudák alebo chudáčik alebo chuderka narodil a on nevedel vlastne o svete. Vieš, akože bol poškodený strašne a on ani nebol človek, ale ono to bolo ono. Vieš, že on bol chudák, vieš, ako myslím, že nevedel. Vieš, tak tam potom už skúšali a v rámci medicíny to robili. Jakože vieš posunúť tú medicínu dopredu, keď ešte nemali nejakú tú elektroniku, techniku, takúto šeliakú jemnú, vytvorenú a tieto nano a piko a femto srandy, tieto nano, piko, femto častice. No ale... Ako, či to uznávam, neuznávam. Neviem definovať, že uznávam, neuznávam, ale tak vieš,
keď ten človek vlastne nevedel o sebe, nevedel vôbec nič, vieš, tak je človek, není človek, vieš, je to také tá otázka etickosti. No, ja vždycky říkám, že pokud proste hmotu, telo obsadí vlastně, nebo osadíš i živou duší, to znamená nějakou energii, která tu hmotu oživí, tak se jedná o živý organismus prostě a nad tím by prostě měl být, jako to by mělo být prostě dáno a nemělo by to být prostě rozlišováno, a nebo hlavně, mě třeba strašně irituje, jak někdo říká, a on už byl starý, jako víš, a on už prostě, a to bylo pro něho vysvobození, jo? Ale toto ti, já zase budem troška oponovat, že vlastně oni se snažili zabezpečit, keď zobrali takéhoto někoho na experiment, buď jej, jakože keď ještě mohla mať děti, alebo někomu z rodiny, a oni doslova nahrali to vedomě. Jako jasně. Šialeně, ale jakože kvázi, že Matrix, vieš, akože, že... A tam sa potom hodne takých 80-90% ukázalo, že ten človek vnímal, len chudák, vieš, no bol postihnutý, takže akože mentálne. Jasne. On nevedel komunikovať do sveta, len to vnímal, čiže oni boli z toho takí šťastní, vieš. To boli také veci, no tu nás si to nevieme predstaviť, tam to fungovalo. Hele, myslíš si, že tady se takové experimenty nedějají? Jako, nerozumíme si. Já nevravím, jako... že nie, ale hovorím, že tam to bylo tak bežné, jako vysloveně, že ráno vstanem, namažem si chleb maslom alebo džemom, idem do roboty. Že tam to bylo úplně bežné. Ale tí ľudia ani neriešili, že nejaký je ten etický tento, vieš, že a teraz on je chudák alebo on je chuderka, toto, vieš, a teraz sa nedá. Tam to bolo brané normálne. Ale toto bolo na jednej strane. Ale na druhej strane zas aj tí ľudia, bolo to tak, že tam nebola zločinnosť. Tam nebola kriminalita, pretože ľudia si nepotrebovali ľudia kradnúť, a tým myslím vôbec nič, a nebola ani šedá, nie je to čierna ekonomika, pretože vravím, ľudia si nezávideli, ľudia boli spokojní. Jako tam nebol problém. Vôbec. Absolútne. Hele, poďme na tú poslední potéma, pretože mi zajímá, co vlastně je míněno tím, že díky hybridům a crossbridům z Mjurk budou v tom novém kontextu existence si všichni seberovní. To znamená bezstřídní společnost? Jako technicky nějaké ti rozdíly majetkové, ano. Ale to je to ten velký problém, který teda z nášho uhla pohledu je to velký problém, protože jako... tam nikto nerieši finančno-majetkové pomery. Jako tam... Můžeme to pohlížet na to tak, že to človečenství, to lidství je tam povýšeno na tu maximální úroveň, na které jsou si všichni rovní? Mentálně, ano. Protože tam nikto nerieši, že já nevím naozaj, že já mám jedno dieťa, bývám v troj, alebo mám dve deti, keď mám chalana dievča, v štvorizbovom byte, aby mali dve detské, a tamto ten o 3 alebo o 4 bloky má velikánsku vilu a má, ja mám len, ja neviem, ja mám Škodovku alebo VW Polo, no Volkswagen Polo, a tamto ten má veľkého Mercedesa. Tam to neriešia. Vieš, a to je na tom to, čo ako... že tu sa to strašne rieši. Ale ako som už povedal predtým, tam to není terčom závisti. Tam je to proste, že buď si ten človek povie, že zamrzí ho to, teda buď si povie, no tak som na to nemal, som sa uplatniť ináč. Alebo som sa mohol lepšie učiť, ale nezavidí mu to, on mu to nepríde zničiť, on mu nepohádže skaly do okna, on mu to auto nepoškrabe klincom. Hej, ale proste ako začne rozmýšľať, čo by mohol robiť on. To sú proste také tie veci, ktoré, ako ty hovoríš, tá beztriedna spoločnosť, že tieto sú tam rozdelené, ale nerieši sa to. Nerieši. Ja som sa v tej lidské podobe ví, že to lidství je povýšeno na maximálny úroveň a že
v rámci toho, jako kdyby pohledu na to lidství, to znamená, že si jsou všichni rovní, jako kdyby v pohledu na to, že všichni jsou lidé, že jsou to inteligentní bytosti, tak v tomto ohledu, jako nemyslel jsem majetnicky, majetkově prostě, nebo vědomostně, protože každý má jinou cestu v životě, každý no, má sú, jiné vzdělání. Jsou ľudia, všetci jsou ľudia a preto všetci mají rovnaké možnosti. Hmm. Hele, a co ty crossbridi a hybridi v tomhle společenství? Protože oni sami, a to je to, prečo hovorím, že tá druhá svetová tam dopadla úplne ináč a ona musela dopadnúť ináč. Pretože ako hybridi a crossbridi, oni sami sa ako si automaticky včlenili medzi ľudí, tak aj tí ľudia, tých hybridov, teda proste nejak akože klony ľudí a mimozemšťanov, respektíve mimozemšťanov medzi sebou a crossbreedy, to je to isté, akurát, že sú in vitro, čiže zo skúmavky, alebo nejak ešte ináč špeciálne vytvorení, že ako tí hybridi a crossbreedy sa nikdy necítili tam vyčlenení, ako si automaticky zapadli medzi ľudí, ale takisto to bolo aj zo strany tých ľudí. Hej, že proste preto to musela tá druhá svetová dopadnúť inač. Že proste tí ľudia vtedy v tej druhej svetovej, oni neboli takí, že ideme zbúrať pol kontinentu, alebo buchneme dve atomovky, aby demonstratívne Japonci toto ako, no, dali, podpísali bezpodmienečnú kapituláciu. Alebo vybúchame tam, neviem, polku Sovietskeho zväzu, lebo, hej? No polku nie, technicky skoro celú európsku časť polku, to som dal ako prehnanie. Alebo vytvoríme lágre, kde dá si fakt, čak to bola katastrofa, 6 či 8 miliónov Židov zomre. Lebo sme si ich vytvorili, že Židia nám zborili ekonomiku, čo nebola pravda, ale dobre. Ja hovorím v tejto tu realite, čo sa stalo. Tak chudákov 6 či 8 miliónov ich tam vyvraždili. Ne? Ale a ja nehovorím, že ale dobre, ja nehovorím, že dobre, ale v zmysle, že tam sa to tak nestalo, pretože tam sa nikto netriedil, nečlenil sa. Tam sa proste ukázalo, dobre, títo sú technologicky nad nami. Urobili zo pár demonstračných mini útokov a hen tam tí sa vzdali. Pretože oni neprišli a nepovedali, my vás tu ideme obsadiť a rozbijeme vám celú krajinu, ale ukázali im, že sa veci dajú robiť lepšie. A tí druhí sa nezačali, dobre, boli nejaké pokusy o obranu, kvázi poviem, ale keď vypočuli logické argumenty, a to je ten problém, tu je jeden cieľ. Obsadiť a vyťažiť, aký výraz použijem, vycúcať tú krajinu, dokiaľ sa dá. Vojenský, technicky, technologicky, ale hlavne ten, čo je ten problém, že problém nie, že osobné, čiže hej, ako proste, že osobné oddelenie vo firme alebo neviem kde, ale ľudské zdroje. Tam sa to tak nebralo, neberie a ani nikdy nebude brať. Mm-hmm. Preto tam tá vojna dobre bola, ale to nebolo ani zo stotiny také halo ako tu. Možno teda z 1%, možno tak z 1 promile také halo. Dačo sa porobilo a proste ty... Ale to je to, čo si ty povedal. To bolo preto, pretože to ľudstvo bolo skutočné ľudstvo s veľkým ľ. Proste oni chápali tie veci. Keď im vysvetlili čo, kde, ako a že poďme to urobiť kolektívne, poďme si urobiť celosvetové dobre, keď to tak poviem, tak si vypočuli argumenty a bolo. Samozrejme, nemohli prísť že úplne bez ničoho. Do niektorých krajín prišli aj tak, že ich len obsadili, anektovali a bolo vybavené. Niekde museli trošku aj pohúčať zbrane, ale trošku. A v tom bol ten rozdiel. Hej. Tu nám naozaj dobre, že nie polka sveta sa rozbúrala. A to bola katastrofa. A nejenom jednou, že?
Nech sa páči. Keby sme to len išli rátať, že koľko. Když si vezmeš 30-letú válku, že? To bolo proste hrozné. No počkaj, ideš. Prvá svetová. Keď ideš časovo spätne naspäť, potom napoleonské, potom 30, potom storočná vojna a teda predtým 30, predtým storočná vojna a tak ďalej a tak ďalej. Tak súhlas. Čiže v tomto je to, že my sa tu hráme. My tu kritizujeme, my tu hovoríme o druhej svetovej, ale takých úvodzovkách druhých svetových, x krát horších v prepočte na počet obyvateľov a na vyspelosť sveta, aká vtedy bola, bolo x razy viacej a x razy horších. Ja nevravím, že Ježiš Maria, ja nezastávam, že ako to v celé v tej druhej svetovej bolo, to určite nie. My sa na to snažím pozerať, ako by sme to nazvali, realisticky. Technicky vzaté. Ja tě přesně chápu, kam míříš, jo, protože my se třeba tady možná už, já nevím, 10, 20 let se tady bavíme třeba o těch různých, ty tady máš nazvané hybridy, crossbridy, ale my třeba spousta lidí se tady baví o těch plazích rasech, o reptiliánech prostě. Ano, ano. A teď si vem, že vždycky, jako ten, když se zbaví strachu z neznámého, jo, no, tak najednou si, pokud ti vědomí roste, pokud si kladeš otázky, a já si myslím, že na čase si klás otázky a říkat si... To je už nejvyšší čas, ano. Proč teda, když se vezmeš třeba, že některé ty skupiny se stáhly pod zem a podobně, no proč teda nezůstali nahoře a nejsme pořád ovládaní, proč ti lidi chtěli, nebo proč ty entity chtěli někde bokem, aby ve své podstatě, jako kdyby jsme se vyvíjeli sami, když pořád prostě my je bereme jako nějaké nepřátelské, jo? Jako skutečně nemůže to být tak, že mohli jsme tady žít veselé, tak jak ty národy, o kterých mluvíš u těch válek, protože ty války byly vždycky vyprovokované něčím vůči někomu. Když si vezmeš tu první světovou, prostě tak jako zablí jste nám Frandinanda, tady máte přes držku, To je přesně ono, to jsou ty rozpory, které jsou vyvolávány a není tady ta moudrá síla. Umelo. No, ano, přesně tak, jo. A najednou, a takhle i ta propaganda funguje, že prostě můžou ti být podsouvány určité zprávy, dávejte se na ně bacha, ti jsou zlí, jako jo. A teď to v tom člověku... Ale tu je ten problém, teraz prepáč, že ti skáčem do reči, nie ta propaganda... Tí ľudia sú chyba, pretože, dobre, teraz niekto povie, ale to je propaganda. No dobre, ale tá propaganda sama o sebe by nemala absolútne žiadnu váhu, žiadnu rolu, keby tí ľudia, a to je to, chceli rozmýšľať, keby sa, jasne, niekto povie, no veď, ale pred 50-timi, pred 100 rokmi, čo bolo? Bolo rádio. Pred 70-timi rokmi, kto mal televízor? Ale ide o to, predsa veď tí ľudia... Paradoxne, teraz povie, niekto povie, že tak to teraz mocel insider dokopy. Ale vtedy ľudia mali jednu vec. Áno, neboli tie možnosti šírenia informácií, správy sa trvalo veľmi dlho, kým sa dostali z jednej krajiny do druhej. Nie to ako teraz cez pol sveta, máte to vďaka internetu za pár minút. Ale... Vtedy ľudia mali to jedno, čo ja si teda myslím, že teraz už to nie je, teda už tá absencia nie je ani zďaleka tak katastrofálna, vďaka tomu, že sa spájame do nového kontextu existencie, že ho vytvárame. Ale vtedy ľudia mali jednu vec. Hovorilo sa tomu zdravý sedliacký rozum, zdravý selský rozum. Hej. A proste o to ide, že tí ľudia proste v jednom kuse on si ten človek povedal, a na čo budem rozmýšľať. Áno, jasné, boli aj vtedy ľudia, ktorí kriticky rozmýšľali, ale keď tam bolo proste tých, ja neviem, 95-98% ľudí, ktorí tej propagande uverili, pretože oni riešili nejaké celkom iné veci,
ani nepoviem čas, ani energia, ale chuť mu nezbyla, ale mu nedostala chuť to riešiť, no tak tie 2, 3 alebo 5% ľudí tí sa už zviezlo na tej propagande. A to bolo to smutné. Teraz to už tak není. A proste v tom inom, v tej inej realite takéto veci neboli. Nebola propaganda, dobre, propaganda, keď to tak nazveme, ale... Hele, čo je to propaganda? Propaganda sú informácie a ta propaganda v našem slovu, ako jak ji známe my, tak ta propaganda vždycky slouží k něčemu, aby prosadila určité cíle. To znamená, může být mířena, ale propaganda může být klidně, já nevím, my tady máme taky propagandu, my tady prostě nějaké informace posíláme do eteru a no. Někdo může říct, že to je propaganda. No ano, může, samozřejmě je. Ale jaká propaganda? Co pod tím? Zase, pokud to slovo budeme dehonestovat a řekneme si, že propaganda vždycky musí být špatná, tak. No tak pokud budu propagovat a budu dělat propagandu pro zdravý životní styl, pro to, aby děti se učili, aby měli prostě, aby byli šťastné, aby lidi byli šťastní, tak to bude špatně? Nech sa páči. A toto som chcel dokončiť teda týmto, lebo povie, že vlastne si nenačal tému. Ja som toto chcel povedať, lebo toto je veľmi rýchlo vybaviteľné alebo zdiskutovateľné, že prečo vôbec hybridy a crossbreedy. Preto vlastne v tom tá druhá svetová dopadla tak, ako dopadla, čiže úplne ináč v inej realite, pretože nikto sa voči nikomu a ničomu nevymedzoval, všetci si dokázali sadnúť, všetci sa dokázali navzájom vypočuť. A presne takisto hybridi, vôbec hybridi s crossbreedmi sa dali dokopy, poviem blbo, pokecali, ale je to tak. A ako si nejak išli k ľuďom, ale bez strachu, na strane jednej, no ani nie s nejakým prehnaným sebavedomím na strane druhej, ale to je to. Tí ľudia, čiže normálne my naši rasa, oni neukazovali na nich prstom, že to sú tí druhí. Pľujte na nich, alebo dobre, že nie, byte ich, alebo strieľajte do nich. Proste sa nejak tak dali dohromady a proste sa dostali na popredné miesta v rámci centrálnej vlády. Teraz už asi môžeme povedať, že v Berlíne, že? Čo ty povieš? Je to na tobě, protože ty máš s tím zkušenosti, já jsem některé informace od tebe měl a na něco jsi mi odpověděl, na něco jsi mi neodpověděl a já ve své podstatě chci k tomu zaujmout takový neutrální stav, protože chci být informovaný, chci, aby mi někdo tyhle informace vysvětlil a chci to přijmout bez emocí a chci se o tom bavit, jo? Tak. Takže v Európe mám, lebo ona zdieľaná vláda je v podstate na každom kontinente. Tam je to tak, ako to je v Amerike, teda severoamerický kontinent, tam majú Washington, Kanada a USA sú spolu. V Austrálii je Canberra napríklad. Tam príklad poviem tak trošku nelogické, aj keď z hľadiska polohy, ale tak je to Káhira v Afrike. Tam si myslím, že je to tak aj nejak logický, že aj ekonomicky, aj všetky tieto srandy, tak tam záležitosti, tak tam je to Peking, to je Ázia a tak ďalej a tak ďalej. Tam je to napríklad v Južnej Amerike, respektíve, no, inak to poviem, pre celú južnú Ameriku, tak tam je to São Paulo. No. Hele. Čiže také tie lokálne vlády. A tam ako oni sa infiltrovali. Oni boli sami prizvaní.
São Paulo, niečo majú São Paulo, niečo majú Rio de Janeiro, ako napríklad v Európe dačo máš aj v spomínanom, niečo je v Berlíne, niečo je v, že ak sa volá teraz, v Bruseli. Majú to tak porozdeľované, aby to nebolo príliš centralizované. Niečo máš v Pekingu, niečo máš napríklad v Moskve. Príklad, lebo my máme, Slovania majú strašne veľkú silu, čo sa tohto týka. Čiže je to tak 2-3 centrá hlavné sú vždy. Mm-hmm. A to je to, že tí hybridi a crossbridi si prešli strašnými svinstvami a zabezpečili vďaka najlepšiemu alebo univerzálnemu zdieľanému nielen ekonomike, ale aj zdieľanému vedomiu a povedomiu o svete, o živote. To, že sa všetci my neberieme ako nejaký špeciálny taký a hen taký a onaký, ale sa berieme ako ľudia. Čo znamená, že sa neriešia nejaké triedne alebo také a hen také rozdiely, ale že sme ľudia. Hotové, vybavené. Mm-hmm. A to je hlavne výhoda, že sú vždy dve alebo tri centrá v rámci toho, ktorého kontinentu, aby nevznikali problémy. To je základ. Mm-hmm. Jasne. No, tak to je takový jasný základ a jasné ukončení dnešního pořadu, protože, přátelé, nebudete mi věřit, ale máme 21. hodinu, je 9 večer, bude tady nastupovat další studio. A Petr dneska přišel k podstatě věci, já jsem fakt zvědavý, jak to bude probíhat dál, jaké ty informace bude nosit a co vlastně se nám do té reality bude zrcadlit, protože každá ta realita se nějakým způsobem teďka manifestuje, to znamená zmutňuje. A pokud budou se ty reality prolínat, tak jsem zvědavý, i jaké ty průvodní jevy to bude mít, ale o tom, přátelé, zase až někdy příště, protože my musíme tady poděkovat Petrovi za zase nové zprávy a já mu popřeju pěknou dobrou noc a zase příště nashledanou a ještě ho nechám, ať se s vámi taky rozloučí. Tak já jsem ještě, aby jsem úplně na konci nezabudol, že v Severné Americe okrem Washingtonu mají aj Vancouver. To pre úplnosť věcí. Ďakujem za to, že ste pri nás boli, že ste nás počúvali a dúfam, že tieto informácie vás neodradili, že aspoň sú určitým, nazvem to, podnetom alebo budú podnetom pre zamyslenie. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste nás dnes počúvali a teším sa na to, že sa budeme počuť o 2 týždne. Majte sa všetci pekne. Tak jo, krásnou dobrou noc, dámy a pánové. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme tady ze studia Morava a předáváme vysílání do dalšího studia tady na platformě Svobodného vysílače CS.